Dunia kroky práce, duní slovenská zem. Slávnostná prehliadka udatnej slovenskej armády na 14. marca v hlavnom meste Slovenska pred najvyšším veliteľom, prezidentom republiky doktorom Jozefom Tisom a ministrom národnej obrany generálom Čatlošom. V slávnostnej prehliadke prizerali členovia vlády, členovia diplomatického zboru, zahraniční hostia a veľa obecenstva. Slovenský národ, reprezentovaný slovenským vojskom, dokázal pred celým svetom, že v duchu tradícií hrdinských činov našej armády bude sa zocelovať, aby si uchránil slobodu, ktorú mu zaistil pred 5 rokmi obnovený slovenský štát.